Tak ja musím uistiť toho diváka, že vysielame aj cez kablového operátora Magio, len tu je taký technický problém, vlastne technický problém u vás doma, teda práve s tým vybavením, ktoré máte doma, a síce s tým satelitným príjimačom na to, v tomto prípade na to Magio. Ale ja by som začal trošku obširnejšie pre ostatných divákov, aby som teda uviedol celú záležitosť a tú problematiku, aby som ich uviedol do obrazu. Tak 10 rokov v podstate sme vysielali cez dvoch káblových operátorov. Bola kedy to bol spoločnosť MLOK, teda ako sa hovorí stará káblovka v Žarnovici, a dnes je to Santov SRO. No a neskôr pribudol práve Antik Telekom. A títo dvaja operátori nás teda šírili, aj nás samozrejme šíria vo svojich káblovkách, s tým, že v tento rok, práve v roku 2016, v lete nás začala šíriť aj ďalšia káblová spoločnosť, konkrétne v obci Hodruša-Hámre, firma SK Komp, teda už náš signál môžu príjmať všetky domácnosti, dá sa povedať, v celej Hodruši Hámroch. No a práve teraz na jeseň, v novembri, od novembra nás začal šíriť aj Magio, teda spoločnosť Magio Slovak Telekom, kde, a práve tu je ten problém, kde práve tieto spoločnosti, takéto, nazviem ich digitálne spoločnosti, ako je Magio aj Antik Telekom, majú niekoľko druhov svojich set-top boxov. Teda to sú tie skrinky, ktoré potrebujete, aby ste mohli príjmať práve tento signál. A teda to je tá skrinka, ktorú máte pripojenú, prepojenú so svojím televízorom. No a keďže je tých skriniek niekoľko, tak práve tie skrinky, tie set-top boxy, a budem teraz hovoriť práve o Magiu, satelitné set-top boxy, je tam ten problém, že v podstate takéto malé televízie alebo monotematické televízie, teda regionálne a tým pádom aj nás, cez satelit tieto spoločnosti ani Antik Telekom, ani Magio nešíria, pretože ono tie retranslačné trasy teda na satelit sú veľmi drahé, samozrejme to musia platiť tieto spoločnosti, tak jasné, že si veľmi dobre rozmyslia, koho tam pustia a aké televízne stanice, a je úplne logické, že tam samozrejme v prvom rade šíria tie celoplošné a plnoformátové stanice po celom Slovensku. Takže v podstate v tej chvíli, pokiaľ máte satelitný set-top box, satelitný príjimač u Magia aj Antik Telekom, tak nemôžete príjmať všetky programy, ktoré tieto spoločnosti ponúkajú vo svojom portfóliu, a medzi nimi žiaľ je aj práve televízia Panoráma. Ale je tu vlastne, dá sa povedať, z jednej strany jednoduché v podstate riešenie. Stačí, keď si do toho set-top boxu privediete akýkoľvek vlastne internet, pripojíte akýkoľvek internetový kábel, teda samozrejme s internetom. Pri Magiu to vlastne nemusí byť ani od nich internet, môže to byť akýkoľvek iný, aj konkurenčný internet práve. U Antik Telekomu tam musíte mať od nich teda aj tú službu, zaplatenú službu, teda nie len televíznu službu, ale aj internetové služby od Antiku. Hej. A tým pádom, ako náhle do tohto set-top boxu, do tohto takéhoto hybridného set-top boxu privediete aj internet, od tej chvíli vám tie programy, ktoré idú cez satelit, tak vám pôjdu cez satelit, a všetky ostatné si ten set-top box v podstate laicky povedané bude ťahať z internetu, a tým pádom dostanete na svoju obrazovku v obývačke aj práve televíziu Panoráma. Takže keďže ten divák nepíše nič bližšie, ani technicky bližšie, alebo teda ani neviem v podstate, odkiaľ je ten divák, či má alebo nemá inú možnosť, len práve satelitný príjimač. Takže je tu práve takéto riešenie v podstate. A je to otázka, ktorú samozrejme dostávam často aj iným spôsobom, aj na ulici, kde sa ľudia pýtajú, práve tí, ktorí prešli napríklad v Antik Telekomu z Wi-Fi, prešli na takýto satelitný príjimač, tak v podstate je to v tomto zmysle jednoduché, stačí, keď si zaobstarajú tento nový, taký, to je taký nový hybridný príjimač set-top box, ktorý má túto funkciu, a automaticky späť dostanú a môžu príjmať túto našu, v tomto prípade televíziu, o ktorú sa im jedná.
No, v tomto zmysle ešte musím povedať, že aj práve tá stará káblovka, ako som ju nazval, ten MLOK, alebo teda v súčasnosti Santov SRO, samozrejme prebieha a ako ste, a aj my sme teda vysielali nie tak dávno problémy, aké máte teda pri ladení a že sa vám tratia tie programy, obrazne povedané, z ovládača, tak to je práve tým presunom do tej digitálnej sféry tých programov a práve aj táto spoločnosť Santov SRO budúci rok, teda v roku 2017 už kompletne prejde len na digitálne vysielanie všetkých programov v tom svojom kábli, laicky povedané. Takže v tom prípade aj my, ako teda Panoráma, sa presunie práve do toho spektra digitálneho a do konca roku 2017 vypne tú analogovú časť práve táto spoločnosť. Aj v súčasnosti, ak ste si niektorí všimli, že opätovne vám zmizli nejaké programy, no oni vlastne nezmizli, oni sa presunuli do tej digitálnej časti. Musíte si len buď teda opätovne naladiť na nové frekvencie, ak máte novší televízor, ak máte starší a už vám to nezvláda, tak v podstate musíte si buď kúpiť nový televízor, alebo teda nejaký set-top box, zhruba to stojí okolo 30 eur, taká krabička. No a tam potom v podstate nájdete už v tom novom digitálnom spektre tie programy, ktoré vám obrazne povedané zmizli, ktoré sa tam presunuli. My ako Panoráma sme zatiaľ ešte v tom analogovom, ale v priebehu aj toho roku 2017 musíme prejsť práve aj u tejto spoločnosti do toho digitálneho spektra. Tu ešte v tejto chvíli by som rád povedal, že a keď už som teda opätovne po pár mesiacoch na obrazovke, že práve budúci rok, ak všetko dobre pôjde, aby som to zase na druhej strane neporiekol, tak prejdeme aj my. Okrem toho, že teda budeme u týchto štyroch operátorov alebo cez týchto štyroch operátorov šíriť svoj signál, tak prejdeme aj my do vysielania vo vysokom rozlíšení. Teda budeme vysielať od budúceho roku v HD kvalite. A nehovorím samozrejme, že od 1.1., ale teda v priebehu roku 2017. To je jedna taká z tých noviniek, ktoré pripravujeme, aby sme, lebo myslím si, že už to HD vysielanie je už viac menej štandardom na Slovensku, veď dokonca niektoré televízie, veľké televízie už začínajú pokusne vysielať 4K, takže aby sme teda neboli tí poslední a nevysielali ako ešte z minulého storočia, aj keď viem, že na druhej strane niektoré takéto malé televízie takéhoto regionálneho charakteru dokonca vysielajú ešte v súčasnosti napríklad v 4:3 rozlíšení a podobne, takže my sa teda snažíme držať aspoň ten krok, ako sa dá, ten trend technický. No, druhou novinkou je potom, alebo teda bude v tom roku 2017, okrem redesignu našej webovej stránky, tam pribudne potom aj živý stream na webe, teda inak povedané, že budete si na našom webe môcť pozerať aj živé vysielanie, teda toto vysielanie, ktoré práve beží, teda že tam už nebude len ten archív, ale teda kdokoľvek, kdekoľvek si bude môcť pozrieť živý prenos práve teda tej našej televízie. Jasné, že len v nejakej teda slabšej kvalite, napriek tomu, že pôjdeme napríklad v HD rozlíšení. No, to sú vlastne také novinky, ktoré by mali nabehnúť práve, čo sa týka našej televízie, budúci rok. No a ak ešte všetko dobre pôjde budúci rok, by sme mali začať, a teda plánujem, technológia je už zakúpená, plánujem práve vysielať priame prenosy v prvom rade z tých akcií, ktoré už doteraz divák pozná, z tých našich, nazvem to, relácií, ako sú práve mestské zastupiteľstva, ja neviem, prenosy z omši, z kostola a podobne, tak už teda by ste mali a mohli sledovať na Panoráme nie len záznamy, aj keď sme sa snažili, aj keď sme to vysielali do niekoľkých hodín po tejto udalosti, ale tak ako nič aktuálnejšie nie je ako to, keď sa pozeráte na niečo, čo práve v tej chvíli niekde v inom kúte alebo v inom meste prebieha. Takže
tieto, minimálne tieto tri novinky budúci rok čaká Panorámu. No a žiaľ teda, ale to je celosvetový a celoslovenský v tomto prípade trend, tá digitalizácia, takže budeme musieť ešte všetci vydržať, aj my ako vysielateli, aj teda kábloví operátori, ako šíritelia signálu, ale aj vy ako diváci s tým, kým celé spektrum programov a všetci neprejdú vlastne na to digitálne vysielanie, kým sa to neustália. To by práve mohlo byť do konca roku 2017, kedy by sa to práve mohlo, ako sa hovorí, utriasť. No a na záver ešte raz veľmi stručne tomu alebo tým divákom, ktorí nás nechytajú alebo nás stratili, že nás chytali napríklad cez Antik Telekom a prešli na satelitný Antik Telekom, ale aj na satelitné Mágio. V podstate stačí, keď sa obrátite cez napríklad hotline na týchto operátorov, na týchto svojich operátorov alebo na nejakú svoju pobočku. Oni vám tam veľmi radi pomôžu a poradia, ako spraviť to, aby ste chytali aj Panorámu, a to riešenie je práve v tom novom, takom hybridnom set-top boxe satelitnom, a teda okrem toho, že si pripojíte parabolu, musíte si pripojiť aj do tohto set-top boxu internetový kábel, a tým pádom na obrazovku v obývačke dostanete naše vysielanie, našu Panorámu, a v budúcom roku už aj v HD kvalite.